robí človek, keď nebdie? Prosím? Čo robí človek, keď nebdie? Keď nepije? Nebdie. Nebdie. Nebdie? Tak šlope. Jak aj ja. Keď bdie? Keď bdie, tak sa snaží kde najlepšie nachňapať. Aký je rozdiel medzi ostrým a tupým uhlom? Ja, my už máme plyn doma. A je to lesnejšie, ako keby sme pálili uhlom alebo koksom. Môže si muž v Európskej únii zobrať za ženou sestru svojej vdovy? Nie. Prečo nie? Lebo muž sestr nemôžu zobrať. Sestra na muža nemôže zobrať. Prečo nie? Lebo sestra, a to je jej matka. Matka a sestra to je jej mama. Lebo to je jej matka, sestra a otec to je jej otec. Lebo sestra a otec to je jej otec a mama je to jej mama.